Dobrý den, vážení, já vás vítám ve Filmon Studiu. Dneska natáčíme z kanceláře Aleph Distribution z Bratislavy na Slovensku. Já tady přivítám ředitele obchodu Martina Čárského, ahoj Martine, a Romana Čupku, který je ve Filmonu jako area manažer pro celou oblast Slovenska, Maďarska a další zemí. Ahoj. Ahoj. Já jsem si vás tady pozval k tomu, abychom se pobavili o trendech v bezpečnosti, který vím, že Aleph hodně sleduje, jako třeba Smart City a další. Můžeš mi k tomu, Martine, něco říct, co je ta největší challenge, když tohleto nabízíš a řešíš se zákazníky? Tak v zásade trendy, ktoré si spomenul, ako IoT, Smart City, Smart Anything, s ktorým sa stretávame, sú niečo, čomu sa nevyhneme. Svet sa ubral týmto smerom, dnes je pripojený do internetu, dnes sú pripojené do internetu miliardy zariadení a na skúsenostiach z posledných období, ktoré každý zrejme zachytil, vidíme, že oblasť bezpečnosti je významne podcenená. Je naozaj potrebné pozerať sa na túto oblasť komplexne a bezpečnosť je jedným z kľúčových parametrov, ktoré je potrebné zabezpečiť preto, aby táto oblasť slúžila nám a nie my sa stali nejakou obeťou inteligentného zvyšku sveta okolo nás. No, já vím, že ale v celém svém portfoliu sledují nějakou tu ucelenost. Můžeš mi jenom tak rámcově říct, co všechno nabízíte? My sa snažíme fungovať v zásade komplementárne, čo znamená, že portfólio našich dodávateľov, s ktorými pracujeme, sa navzájom doplňa, snažíme sa vyhnúť nejakým konkurenčným riešeniam, hlavne preto, aby nám to umožnilo plne sa sústrediť na jednotlivé oblasti technologické, ktoré ponúkame. Historicky sme začali s Ciskom, neskôr sme doplnili ďalšie značky a Flowmon je práve jedna z nich, ktorá nám pekne doplňa portfólio nejakej analýzy toku dát a vyhodnocovania toho, čo sa nám v tých sieťach deje. A myslíme si, že dlhodobo je táto cesta komplementárneho portfólia dodávateľov niečo, čo nás odlišuje od ostatných dodávateľov na trhu, ktorí fungujú väčšinou v nejakom broadline modeli. Ty už si to vlastně nakousl, Romane, jak zapadá Filmon do toho celého konceptu? Tak tým, že Aleph Distribution prakticky robí jednak architektonické návrhy, jednak je dodávateľom takých komplexných infraštruktúrálnych riešení, tak samozrejme spracovanie dát v oblasti big data a zariadenia pripojené do globálnej siete internet, čo sú aj koncové zariadenia typu smart metering, typu rôznych senzorov, sond a v konečnom dôsledku i stratégie smart everything, je nutné samozrejme tieto dáta nejakým spôsobom monitorovať, analyzovať, vyhodnocovať, uchovávať. A my sa snažíme v oblasti Flowmonu práve na tomto trhu riešiť komplementárne k tým technológiám, ktoré Aleph Distribution rieši, ten komplexný monitoring, spracovania a analýzu tých dát. Tak, aby sme mohli posilniť svojím spôsobom jak bezpečnosť, kyberbezpečnosť alebo informačnú bezpečnosť takýmto technologickým nástrojom, tak aj dostupnosť tých kritických služieb, ako v rámci prevádzky, v rámci výkonu tých služieb, lebo táto požiadavka bude čoraz viac povedzme kľúčovejšia a požiadavka na bezproblémový chod a zabezpečený chod akoby služieb bude čoraz dôležitejšia. Vnímame to tak a v súčasnosti a bude to v konečnom dôsledku podporované rôznymi legislatívnymi zmenami a tak podobne. A vůbec to, že Filmon vlastně je možné integrovat, hezky zapadá a uceluje do nabídku Filmona, je to vlastně i ten důvod, proč Aleph začal nabízet i školení pro partnery a pro zákazníky té oblasti. Tak my sme od začiatku, kedy sme vznikli v tých ranných 90. rokoch, sme vedľa štandardnej distribúcie poskytovali služby školiaceho centra. Máme dlhodobo 20 rokov zavedené komerčné vzdelávanie, ako aj takú evangelizáciu trhu formu bezplatných seminárov na nejaké nové témy. A vidíme tento model ako veľmi funkčný. My vlastne vychovávame trh, vychovávame ľudí, snažíme sa im otvoriť oči, pripraviť ich na nové témy, rozšíriť im obzor, čo nám
sekundárne pomáha vďaka edukovaným zákazníkom sa uplatniť ďalej na trhu. Pánové, nějaké doporučení? Bezpečnost rovná se nezbytně. Zkuste doplnit. Tak asi si to vezmem ja. Jak som už spomínal, tým, že prichádza veľké legislatívne zmeny v máji budúceho roka, príde v platnosť a v účinnosť GDPR ako General Data Protection Regulation, tak 10-15 dní predtým vlastne vyjde v platnosť a v účinnosť zákon o kybernetickej bezpečnosti, ktorý reflektuje smernicu NIS, Network and Information System Security, dá sa povedať. Tak už aj vlastne na lokálnej úrovni jednotlivých štátov Európskej únie sa bude hodne tlačiť na oblasť, povedzme, kybernetickej a informačnej bezpečnosti. A keď si uvedomíme späť, aké trendy nastupujú, akými trendami sa budeme konfrontovať každý z nás aj v domácnosti, v organizáciách, v inštitúciách, a ako sa bude viesť napríklad kybernetická vojna v oblasti nejakých hybridných vojenských konfliktov, nutnosť zabezpečenia informačných systémov, informácií, nutnosť zabezpečenia i duševného vlastníctva a podporené touto legislatívou bude nutnosť a každý to samozrejme budeme si reflektovať. Pánové, děkuju. Díky.